železničné trati jsou těpnami československého hospodářstva. Zaťažení železničné sítě v průběhu roku stále rástlo a dosiaľ rastie. Rastú aj požiadavky na údržbu železničného zvršku. Osobná doprava a predovšetkým 17 000 nákladných vlakov a 150 000 nákladných vozňov denne v sieti ČSD nutí zvyšovať produktivitu aj v traťovom hospodárstve. Produktivity však možno docieliť iba modernou technikou. Medzi moderné stroje traťového hospodárstva patrí automatická 12-vrtinová zatáčačka DZ500. Je riešená ako kolejový stroj na uvoľňovanie a doťahovanie matíc z verákových skrutiek a vrtulí a na ich ušetrovanie mazacou zmesou. Stroj je výrobkom FEV v Blankenburgu VDR. Proti dvojvretenovému stroju ZČH je tento stroj vybavený 6 vretenami na každej strane. Je nielen výkonnejší, ale aj technicky dokonalejší. Základom stroja je dvojosové motorové vozidlo dĺžky 8,9 metra a šírky 3,1 metra. Výška kabíny 3,4 metra. Stroj je vybavený vodou chladeným spalovacím naftovým motorom IFA výkonu 60 kW pri 2200 otáčkach za minútu. Krútiací moment sa prenáša pri preprave mechanicky na prednú hraciu nápravu. Je vybavená tlakovzdušnou kotúčovou brzdou. Vlastné pracovné zatáčacie agregáty na oboch stranách stroja sa pri práci poháňajú tým istým motorom. Krútiací moment sa prenáša klobovými hriadelami na mechanickú prevodovku pohodu čerpadiel. Odtiaľ s pomocou ozubených kolies sa prenáša sila na vlastný pracovný agregát. Každé skrutkovacie vreteno má svoj hydraulický obvod s čerpadlom. Hydromotor a mechanická prevodovka zabezpečujú pohyb vretien. Hydraulicky sú poháňané aj odklopné mechanické dorazy pre automatické vyhľadávanie upevňovadiel. Hydraulika umožňuje pohyb zatáčacích agregátov vo vertikálnom smere. Podobne sa pohybujú dvojice vretien hydraulicky v smere horizontálnom. Pracovné polohy zatáčacích agregátov voči kolejnici zabezpečujú príklačné valčeky, ktoré sa odvalujú z vnútornej strany po hlave kolejnice. Elektroindukčný snímač, reagujúci na dotyk s kovom, zabezpečuje automatické odpočítanie nastaveného počtu podvalov a podľa zvoleného programu zastavuje podvozok. Odklopný mechanický doraz slúži na automatické vyhľadávanie upevňovadiel. Nad zadnou nápravou sú umiestnené hydraulické prvky, ktoré vyhodnocujú údaje snímačov,
a zabezpečujú správnu funkciu hydraulického a elektrického zariadenia a celého pracovného cyklu podľa zvolených pracovných režimov. Jeden pracovný cyklus sa skladá z posuvu, zo spustenia zatáčacích agregátov do pracovnej polohy, z vlastnej práce vretena a zo zdvihu. Tento pracovný cyklus stroj vykonáva a opakuje úplne automaticky, bez zásahu posádky. Pred začiatím práce možno ešte nastaviť dvojice vretien ručne v smere kolmom na os koleje. Nastavením koncových spínačov sa vymedzí správny vertikálny pohyb vretien voči upevňovadlám. Potom, čo sme sa zoznámili so základnými funkciami stroja, sledujeme stroj DZ500 pri výjazde na pracovisko. Kabína stroja skytá vodičovi výborný výhľad. Je pritom dostatočne priestorná, aby pojala okrem vodiča ešte 9 pracovníkov. Stroj dosahuje pri preprave maximálnu rýchlosť 60 km za hodinu. Stanovené pracovisko zvolí posádka jeden zo 4 možných pracovných programov. Doba potrebná na prípravu do pracovnej polohy činí maximálne 2 minúty. Obsluha stroja prejde na pracovné stanovište, odistí agregát a stroj začína pracovať podľa zvoleného programu. Tento program zabezpečuje elektronické zariadenie stroja. Možno zvoliť a nastaviť programy. Poprvé vyskrutkovanie upevňovadiel, po druhé zaskrutkovanie upevňovadiel, po tretie ošetrovanie upevňovadiel antikoróznou zmesou a po štvrté doťahovanie upevňovadiel. Vyskrutkovanie. Pri tomto programe pracuje vreteno s krútiacím momentom 750 Nm. Snímač odpočítava zvolený počet prechádzaných podvalov. Zvyčajne sa používa posú o 3 podvaly, čo umožňuje plné využitie záberov všetkých 12 vretien pri ušetrení všetkých podvalov. Kontrolná signálka ukazuje ich počet na paneli. Automatika navedie stredné vretená na upevňovadlá stredného podvalu. Presné vystredenie všetkých vretien sa riadi samočinne mechanickými odklopnými dorazmi. Možno zvoliť aj iný počet prechádzaných podvalov od 1 do 6. Tu, pri 6 prechádzaných podvaloch, sa automaticky každá druhá trojica podvalov pri ošetrení vynechá. Kontrolka tentoraz signalizuje posú cez 6 podvalov. Vyskrutkuje až 400 bežných metrov koleje za 1 hodinu. Zaskrutkovanie. Vreteno pracuje s krútiacím momentom 200 až 500 Nm.
Takisto pri tomto programe postupuje stroj automaticky podľa zvoleného posuvu a dosiahne výkon 300 až 400 bežných metrov za hodinu. Pri tom sa zaskrutkujú všetky matice z verákových skrutiek. Strojník môže takisto ovládací panel premiestniť s kabíny tak, aby mohol stroj ovládať za chôdze pozdĺž pracujúceho stroja a zároveň kontrolovať prácu vretien aj celého agregátu. Všetky jednotlivé funkcie možno ovládať aj ručne a v prípade potreby nahradiť automatiku priamým riadením. Vyžaduje to skúsenosti, pohotovosť a zvýšenú pozornosť strojníka. Na opačnej strane stroja dozerá na správny chod zatáčačky druhý člen osádky. Ovládacia skrinka mu umožňuje v prípade potreby stroj zastaviť alebo dať zvukové znamenie strojníkovi. Ošetrovanie upevňovadiel. Skladá sa z čiastočného vyskrutkovania, zo streknutia antikoróznej zmesi a z opätovného zaskrutkovania. Pri tejto práci sa používa krútiaci moment 200 až 500 Nm. Pracuje stroj zvyčajným spôsobom. Zvýšená pozornosť a ručné ovládanie sú často nutné pre vyššiu náročnosť na presnosť činnosti stroja pri strekovaní antikoróznej zmesi na závity skrutiek. Umožňuje dotiahnutie matíc na maximálny krútiací moment 500 Nm. Aj keď 12-bretenová zatáčačka pracuje vo všetkých programoch úplne automaticky, vyžaduje stálu kontrolu činnosti a kontrolu stavu kolajiska pred strojom. Akejkoľvek prekážke, ktorá by mohla poškodiť niektorú funkciu stroja, musí strojník zastaviť činnosť celého stroja stop tlačidlom. Stroj DZ500 možno uplatniť na všetkých kolejách upevnených podkladnicami typu T8 a T9, kde zverákové skrutky a vrtule sú rôzne vzdialené od pätikolejnice. Naopak nevhodný je pre podkladnice, kde matice a vrtule sú v jednej rovine a nedovolia tak mechanickým dorazom stroja presné navedenie vretien. Využitie 12-bretenovej zatáčačky DZ500 je rozmanité. Dá sa dobre využiť pri obnovách železničných tratí. Sa však hlavne uplatňuje pri obnove dlhých kolejových pásov. Zaradenie zatáčačky DZ500 pred strojnými čističkami štokového lôžka pri stredných opravách železničného zvršku
a pred automatickými strojnými podbíjačkami pri prepracovaní traťových kolejí prináša najvyšší efekt. Jemnej úlohy sa vracia DZ 500 na odstavnú kolej. Po príchode treba ešte skontrolovať stav stroja. Prehľadný panel umožňuje rýchlu kontrolu. Zo signálok a stupníc zistíme rýchle tlak hydraulickej kvapaliny, zásobu antikoróznej zmesi, množstvo nafty a oleja v nádrži. Po skončení práce treba preveriť stav tlakových hraníc, tesnosť nákrutky, premazať piesnice hydraulických valcov a vodiacich plôch z krútkových agregátov, preveriť brzdový systém, akumulátory a urobiť ďalšiu predpísanú údržbu. Vrtinová zatáčačka DZ 500 tak bude trvalo výkonným a spoľahlivým strojom, ktorý možno denne nasadzovať pri údržbe železničného svršku tratí Československých dráh.